Bežím na nás len tá Snažím sa, zvorda. snažím sa, Bacha na snažím veleca, volou sa. ich odhadzujem. Dobre. Dohilujte sa, kľudne sa dohilujte. Oni tam budú mať zadku tú onu, takže keď ich vypušujeme jo, potom no. Miniak, tak... Chytím ich na moste? Jo. Silence. Poďte. Toho u nás. To Tundra, no, vy Tundra. Alebo, no. Všetci majú hovno, ty vole. Ty. Doražte jeden target, zas nikto nemluvíte, hej. Nikto z vás nemluvíte. Tu je. Ja od toho Tundra. Drogon. Poďte ho. Nice. Kurzu. Je tu stále tá mobka, oni bežia cez mobku, jak idiot. Vlastne čo im ostáva teraz. Dobre. Nice. Okay, Bruno sama další, jo, Bruno sama. Mám ho. Jo, Bruno sama. Nice. Další, jeden to rex. Tomu všetko kryšlo. Ok, ja si budem prihadzovať speed. Dobre, ja kyslú máš nebo něco? Ja ho chytám. Mne sa minimalizovala hra, kamo. Dobre, prihadzujem gun. Hlavne teďkom běžte u sebe, jo? Nebo se zase zvopákne ten šale. A to bol, nebola bez tak moja vina. Ja ho chytám, tam je teďka, sú dva. Bacha kula. Chvala, nie je to vôbec ľahké to kulovanie za... Nevisne, na ňom kombatu, dobre, Zilvar. Tam oni spravili chybu, že tam skočili do nás, do toho úzkeho priestoru. Si ich tam chytil. Mne dostali traja. A hlavne ten pro silence, jak som dal na neho. Ale ten, na tom moste... To bolo pekne zahrané, no. Ja som tam hodil ten pierce a ty říkáš, zarutuje, říkám jo, šave skáče a ja v tu chvilku, jak ty si tam letel, tak ja už som tam dával Ečko a oni dostali proste full stack. Ale ste si zase neříkali úplne, tři měli hovno a nikto z vás... Ešte jeden tam je, brutuje. Jo, mám ho. Nice. Dobre, neportne nikto. Ty vole, Zilvar. Bacha, Zilvar! Ty vole, no. Ja to beru, jo, zase. Ja som měl překrytý light. Ja si to len pozerám. Myslel som, že som v pohode. Okay. Milfire. Hej, ja...